To je ono. To je ono. Dobre. To je ono. To je ono. Nech ti nepadá ti predná ruka, nepadá ti. Poďme rýchlosť, Vlado. To je ono, ukáž, aký si rýchly, no. Poďme, ukáž mu rýchlosť. To je ono. To je ono. To je ono. Poďme. Predná, zadná, zdvihák. Predná, zadná, zdvihák. Predná, zadná. To je ono. To je ono. To je ono. To je ono.